Realitná kancelária Vaše reality vám ponúka na predaj obchodný priestor nachádzajúci sa na ulici Rybničná v mestskej časti Bratislava Vajnory. Priestor je situovaný na prízemí jednopodlažnej budovy tehlovej konštrukcie. Pri vstupe vchádzame cez zádverie do obchodnej časti. Na ľavej strane priestoru je samostatný sklad, táto časť je aj presvetlená 4 veľkými oknami. Celý priestor je výborne presvetlený oknami a stropnými svetlami. Strop je znížený na 3,44 metra. V obchodnom priestore sú plastové okná. Vykurovanie je ústredné plynové. Sklad je samostatný, uzamykateľný, má 2 podstropné okná. Výška stropu v sklade je 4,75 metra. Na pravej strane je samostatné WC s umývadlom. Budova je jednopodlažná, prízemná s výborným prístupom a parkovaním. Priestor má rôznorodé využitie. Môže tu byť akákoľvek predajňa, akékoľvek služby, showroom, výdajné miesto, lekáreň, zdravotné stredisko, športový klub, posilňovňa, škola alebo škôlka. Taktiež na pravej strane v zadnej časti priestoru je oddelená kancelária s kuchynkou, je tu umiestnený aj bojler na ohrev teplej vody. Schodmi sa dá výjsť do vyvýšenej časti kancelárie, kde je cez okno výhľad do celého priestoru. Elektrické rozvody boli menené za medené. Objekt sa predáva spolu s pozemkom pod budovou a blízkym pozemkom. V okolí je množstvo bytových domov a firiem. V blízkom okolí objektu je rozsiahla výstavba bytových domov a ďalšia výstavba bytových domov sa plánuje. Presnú dispozíciu priestoru si môžete pozrieť v podrobne vypracovanom 3D pôdorise alebo aj v pôdorysoch, ktoré sú súčasťou fotoprílohy ponuky. Ak sa vám ponuka zapáčila a chceli by ste ďalšie informácie, alebo si dohodnúť obhliadku, neváhajte ma kontaktovať. Rád vám podám ďalšie informácie, alebo nehnuteľnosť vám osobne pri obhliadke predstavím.